Zdravím vás ľudia, vítam vás pri novom videjku. Momentálne sa snažím dojsť k veliteľskému stanovišťu zemedelskej skupiny. A čo takáto skupina robila, keby sa niekto pýtal? Takže v tej mierovej situácii, keď vojna nebola, teda ani nebola, tak robili nejaké výskumy na zvieratách. A keď bola vojna, tak zase napríklad zbierali mŕtve zvieratá, teda nebola, ale že keby bola, tak toto majú na starosti. Zbierali by mŕtve zvieratá, proste upratovali by ich a takéto veci rôzne. Takže poďme sa pozrieť do tohto stanoviska. Má to byť dom na okraji lesa. Hore má byť proste normálne nejaké kancelárie, izby, proste normálne nejaký tábor to vyzerá. A dole pod tým je bunker, kryt. Takže dúfam, že nám všetko vyjde ako má a poďme na to. OK, myslím si, že sa dostávame bližšie. Teda aspoň podľa tej cesty už to môže vidieť pred sebou. Je to väčšie, ako som si myslel, ale zároveň v horšom stave, ako som si myslel, čo som celkom sklamaný. Fúha. Takže vyzerá to ako úplne klasický dom na okraji lesa, ako môžete vidieť. Akorát, že keď pôjdete takto bližšie, tak tu si môžete všimnúť, že sa nachádza proste časť krytu a hore sú administratívne bloky. Fúha. To vyzerá nové. Teraz neviem, či je takto vnútri, lebo tieto dvere bývajú väčšinou zatvorené, čo som videl fotky. Ale tak... Toto akože hej, no. Najprv si to pozrieme zvonku, či tu fakt naozaj niekto není. A potom by som šiel až tu dnu. Tam som si položil veci. Ja aj neviem, čo si mám o tomto mieste mysleť. Pozrite sa na to. Čisto to vyzerá, ako keby tu fakt boli bezdomovci alebo niekto takýto. Pretože ešte aj tie dvere do tej budovy sú rozkopnuté. Takže uvidíme, čo tu vlastne nás bude čakať. Dúfam, že to dopadne nejako mierumilovne. A snad sa to vyrieši. Keďže tu mali pravdepodobne zásoby vody. Ako môžete vidieť. Neviem, či tam je nahádzané, ani to nechcem ani vedieť. Nejaký pytel niečoho. To radšej ani neviem otvárať. Poďme sa pozrieť tu ďalej, do týchto ďalších budov, ešte predtým, ako pôjdeme dnu. Toto je celé zarastené, aspoň vidíte, že toľko tu niekto nebol. Nič. Úplne, že nič tu není, iba nejaký alkohol klasický. A nič. No takže práve som objavil núdzový výlez. Neviem, z akého dôvodu ho takto skúšal vypačovať. Absolútne ešte aj do zlej strany, proste na čo by toto niekto robil. Tie hlavné dvere sú otvorené, ale však človek pravdepodobne nevedel. Tomu veru mozak. Fúha, ten interiér, ten nábytok, chlapci. Neviem, na čo toto bolo dobré, akože. Proste hlavné dvere sú otvorené, stačí páky poťahať hore a týpek proste musel vypačovať celý núdzak ešte aj opačne. Vidíte, tu má panty. Rozumný človek to bol. OK. Takže momentálne vchádzame do veliteľského stanovišťa zemedelskej skupiny, ako som už hovoril. To je vetračka do krytu, do ktorého pôjdeme potom. Poďme najprv sem dnu. Vyzerá to ako nejaká ubytovňa. Izba číslo 2. Takže konec koncov nechcítim sa tu veľmi komfortne. Pretože fakt táto budova pôsobí veľmi zle na moju psychiku. To vyzerá creepy celkom, aj keď neviem, či to mal byť nejaký obraz, alebo to je iba nejaké stečenie po stene. Ale vyzerá to creepy. Ale zase ako tieto stoličky a toto, to vyzerá celkom luxusne. Wow, no tak toto, chlapci, som nečakal, že sa nájde takýto nejaký nábytok. To už aj.
Medzi tým som tu našiel ešte toto. Niekto trafil presný stred a vlastne neviem ani, že kde sa to mohlo strieľať, čak toto nebol strelecký areál. Toto doslova nebol ani vojenský objekt, teda teoreticky bol, ale neslúžil na žiadnu streľbu alebo na nič. Majú dokonca ešte taniere. Ale sranda, že to takto zachovalo. Všetko ostalo na políčke. Čakal som to tu viac rozbité reálne. Na rozdiel od iných miest, ako som už povedal, strašne sa tu cítim nekomfortne. Nie z akého dôvodu vôbec. Či je to z toho, že tu vyzerá také, že tu fakt niekto býva, nejaký bezdomovec alebo niečo. Alebo je to z toho, že proste len toto vyzerá creepy a že som niekde na okraji lesa. Pozrite sa na to. No nič, poďme pozrieť ten bunker, ukryť veliteľského stanovišťa a dúfam, že ma tu nikto. Teda dúfam, že tam nikoho nenájdem a dúfam, že to bude úplne kľudný urbex ako všetky ostatné, okrem toho bratislavského. OK. Parádna maska nás tu ešte raz privítá a môžeme ísť dnu. Tak toto je creepy. Bú. Akože vylámané dvere, vyvalené proste s pántou, neviem, či toto takto chcel ukradnúť, ale to som ešte nevidel. No a teraz si predstavte, že by som sa bál tmy a že tuto by som bol sám. To by bol aký konec so mnou. No nič, poďme explorovať, na to sme tu a ne, aby sme boli dosratí. Poďme. No. Takže tam je pravdepodobne núdzový výlez, kde je to svetlo. A tu máme filtračno-ventilačné zariadenie, ktoré ani nechcem radšej zapínať, lebo to by som spravil hanbu. Pretože toto na 100% fungovať nebude. Nejde ani ručne rozťahať. To čo má s baterkou? Aha, dobre, fú. OK, môžeme ísť ďalej, presúvame sa po tejto tmavej chodbe. A toto predpokladám, že je na ohrev vody. A toto je na zásobu vody. A takisto aj tento je na zásobu vody, čiže toto je vlastne vodohospodárstvo. Tu hore vidíte natiahnutú filtráciu. A toto je pravdepodobne na ohrev vody, si myslím. Takže asi hej, že tu bola voda a tu bolo iba na ohrev. Furt sa otáčam, lebo furt tu dačo počujem nejaké zvieratá, keďže sme v lese. Tak logicky, že tu budú zvieratá. Toto sa tu ako zrejme sa tu ohýba podo mnou. No. Tu máme nejaké vínko. Momentálne sa nachádzam v hlavnej časti, teda veliteľskej časti tohto bunkru. Tu môžete vidieť tabulu ZMSCO, čo je vlastne zemedeľská skupina CO. Už som vám vysvetľoval, že čo bolo ich starosťou. A tuto sa to vlastne všetko písalo. Tu môžete vidieť detektív, veterinár a rôzne ďalšie odvetia, ktoré tu mali. Takže tak. No a tu sa nachádza núdzový výlez. Je hrdzavý, ale ide, funguje. Takže dal by sa ešte zavrieť. Paráda. Potom tu máme túto splesnevenú skriňu. Keď sa tak vezmete, tak reálne tá civilná obrana proste myslela na všetko. Reálne na všetko mali proste rôzne tieto stavby, skupiny, že aby sa proste nič nemohlo dosrať aj počas tej vojny, aj počas tej krízovej situácie. A zoberte si, že čo z tohto nám proste ostalo doteraz. Nič. Ruiny. Ruiny. Toto je to, čo nám ostalo. OK, poďme ďalej. To mi reálne tu zhasne baterka. Pozrite, čo mi robí baterka. Fú, to čo sa tam odrážalo. Á, dobre, dobre. Tu je pravdepodobne toaleta. Aha, nie, telka. Fú, Tesla. Je to Tesla, nie? Tomu ver, že to je Tesla, pozrite, aké zachovalé to tu je ešte. Zachované asi ne, ale tak myslím, že by sa s tým možno dalo ešte dačo spraviť. Aspoň nejaká časť tej telky isto funguje. OK, ešte som tu našiel takúto miestnosť. Trblietavé, no však viete čo, som ešte nevidel reálne, pozrite sa na to. Nebudem to ani približovať, radšej.
Tu bolo teoreticky asi zrkadlo, ktoré niekto vytrhol a rozbil. Hovorím, všetko len zničiť. Taký je prístup mladých k dnešnému svetu. A všetko len rozbiť a točiť sa pri tom a neviem čo. Jaká knižka. Príprava pôdy. To je nejaká knižka, čo asi robili v takej mierovej situácii, nechcem mi to zaostriť. Predsejbová príprava. Pozrieš, toto je teoreticky nejaká učebnica, čo možno, že nejaký, čo sa tu zaškolil. Tu máme nejaké ďalšie dokumenty. Záchod položený na poličke, iba tak. OK, a to bolo všetko z tohto krytu. Môžeme ísť postupne von, nikto nás tu nezabil, ani nič. Veci dúfam, že mám stále vonku, tomu ver. A čo si o tomto mieste myslíte vy? Ja si myslím, že toto je určite super bolo, že vlastne každé jedno takéto odvetie malo svoju vlastnú budovu, svoje zázemie, svoje veliteľské stanovište, kde mohli proste sa školiť viacej, študovať o tom viac vecí. Ale prečo sa to nezachovalo doteraz? Čo by robili ľudia, keby v tejto situácii, v dnešnom období, proste sa nastane vojna? Nemáme CO kryty, nemáme vôbec nič, nemáme žiadne takéto veci, na takéto všetko sa pozabúdalo. A verte tomu, že takáto stavba by sa tu ešte dala spojazniť, určite by sa dala. OK ľudia, dúfam, že sa vám videjko páčilo, dúfam, že som vám povedal čo najviac o tomto mieste, dúfam, že teda aspoň si viete nejak predstaviť, že ako to tu mohlo fungovať. A dúfam, že ste sa báli, pretože ja hej. A dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videjku. Takže dajte like, odber, zdieľajte, komentujte, všetko možné. A vidíme sa pri ďalšom videu. Už to bude komín, takže pre všetkých, čo chcete ma vidieť na nejakom komíne, teraz to už bude komín, pretože nebola climbing sezóna a teraz už máme teplo, dokonca mne je teplo v tejto mikine. Takže už to bude komín, tešte sa na nové video, odberajte, čaute.